Leuško? Ktorý je hrniec? Čo maminka varí? Čom varí maminka? Čom varí maminka? Ten umýva. Krásne umývaš? Áno, umývaš. Láďuko, no. Ukáž, ako maminka varí. Ukáž, ako maminka varí. Ham, ako varí maminka. Ukáž. Tak mieša. Ale tak maminka nevarí. No tak. Pozri, pomiešaj. Tak, a zase pomiešaj. Pozri v rúre, čo je. Tak, pozor na hlavičku. Pozor. Krásne. Tak. No, a daj na stolík. Daj na stolík, uvar niečo. Ukáž, ako varí maminka. Poumývaj. Poumývaj viac. No, umý. Teraz odlož. Odlož, kam patrí. Odlož, kam patrí. Kam to patrí? Hej. Do druhej ručky. Do druhej si chyť. Toto podrží maminka. Chyť si do druhej kladivko. No a tuto buch. Ešte, ešte. Poď ešte robiť buch. Kde sú klince? Kde sú klince? Poď robiť buch. Poď tuto robiť buch. Klince, Leušku. Kde sú klince? Kresy. Čo nakreslíš? Ale druhou ručkou. Chyť si do druhej ručky kriedu. Tak, ja ti podržím. Podržím ti. Kresli. Čo nakreslíš? Autíčko? Autíčko? Dobre. Srdce? Nakreslím ti, povedz ocinkovi. Čo je toto? Čo to je? Povedz ocinkovi. Ako? Ako čo to je? Krásne. No ešte nakreslíš? Ktoré? Lea, urob papa. Pošli pusinku. Leo, pošli mi pusinku. Pošli ocinkovi pusinku. To už ne. Pošleš mi pusinku?